veľa snehu, viete tie ako, kedy skademe do mesta raz za dva týždne, kedy za tri, a keď nám odhrnú, odhrnú, keď nie, nie. Ale chodíme na nákupy, no a treba rozhrnúť, to už manžel rozhrňa. A ja už po domácnosti, čo môžem, to robím, a roboty je stále dosť. Ja som stával v lete okolo 5, lebo som chodil na salaš pomáhať. No a v zime teraz salaš není, takže chodíme neskôršie spávať, neskôršie stávame. Bohužiaľ, keď tu není roboty, tak už sme si zvykli na ten denný rytmus života taký, aký je. Cez zimu je to, hovorím, jednotvárne, dreva donies, vody donies, narúba dreva. Mám zásoby, mám veľký mrazák, zásobím sa všetkým, len sem tam, keď človek, nedaj Bože, ochorí, je to všelijaké, že aj druhí ľudia musia pomôcť liekami. Napríklad, ochoriem ja, žlčník, lebo niečo, lebo ako volám, aj koľko razy som volala, neprišli. No je trochu poťažšie, keby ste tu nemal auto, nemáte šancu. Nemáte šancu tuto v tomto prostredí žiť. Autobus nechodí, vlak nechodí. Nie to problémy nerobí žiadne. Že žijem od ľudí, ale ľudí mám rád. Ovšem, všetko som dák ľudí není, ale zvykol som si. No. Výhody podľa mňa sú nie žiadne. Výhoda je len to, že je tá menovitosť, dom, dvor, vlastný, záhrada, ale iné výhody nevidím v tom. Žiadne problémy mi to nerobí, z prvotku mi to robilo, keď som sa tu prisťahovala. Ale teraz mi to nerobí žiadne problémy, som tu rada, zdravý vzduch tu je a nebýva nade mnou nikto, ani podo mnou nikto, ani vedľa mňa nikto, že sa nebijú, nevadia a to je rozdiel na psychiu. Tak vodovod by chýbal, no vodovod, no. Zatiaľ som o tom neuvažoval, ale v nejakej budúcnosti blízkej aj ten vodovod by sa dal vybudovať. Teraz sa kúpime tak, že sa okúpeme, že aj u suseda, u juristu, niekedy, no a niekedy tak teda len tak doma. No. Prihraj vodu, no a takým spôsobom, že sa umýjeme. No. Hm.
dneskajšej dobe to je ťažko, lebo všelijakí zbojníci, zlodeji sú, le obkúkajú a prídu na hotové. Veď tu už sa pár razy tak spravilo, že vykradlo chaty napríklad pána Juristu. Veď jeho vykradlo a zámo 1000. No a viete čo, to mi nejde do hlavy, keď som ja udala meno, číslo auta a naši policajti v Dolnom Kubine nevie meno, povedal, je to vaše? A ja mu hovorím, nie. A on mi vraví, čo sa do toho stávate? No bohužiaľ, ja policajtom neviem v žiadnom prípade. No, žijem tu asi od 88. som rozvedená. Našla som si muža mojeho a dúfam, že sa máme radi a že on je se mnou spokojný. No neviem, čo on povie, ja som s ním hej. Nie, teraz momentálne, pokiaľ som zdravý, budem mať 58 rokov, nevymenil by som bývanie za Srniacie na za Dolný Kubín naopačne. Nie, teraz už nie. No. V mojom živote potrebujem iba zdravie a šťastie, aby mi Pán Boh dal. Neviem, ako kto to berie. Pána Boha verím. No a neviem, ako to niekto berie. Či tak, lebo tak, ale ja som odolaná, že som trochu veriaca. Nechodím moc do kostola. Pána Boha verím. Viete, ako ľudia sú, čo do kostola robia, zle robia. Ja nerobím zle, nekradnem, nesmilním a chcela by som dožiť aspoň tých 80 rokov.